Naše mamy, babky a teda aj partnerka mi teda neustále hovorí, či už mne alebo deťom, aby sme nebehali bose, že prechladneme. Kde je toto pravda? Čo sa týka toho, že či deti majú alebo nemajú behať bose, záleží samozrejme od toho, ako sú zvyknuté. Môžeme to považovať ako prejav otužovania, ale zase treba dbať aj na to, že či tie deti nie sú častejšie choré, ako to znášajú. Moje deti nenosia väčšinou cez zimu papuče, v podstate celoročne nenosia a zvládajú to pomerne dobre. Ja tiež chodím bosy, decka chodia bose, ale im za to teda partnerka nadáva a ja som od určitého momentu nebýval chorý, že vôbec. A decka tie si momentálne prechádzajú takým rôznym obdobím, čo sa týka chorobnosti, ale teda ja si myslím osobne, že im to môže len pomôcť. Dá sa to brať ako spôsob otužovania. Tak áno, zle sa na to pozerá, ale ak sú tie deti prirodzene otužilé a im to nejak nevadí, nie sú viacej choré, tak si nemyslím, že im to nejak ublíži.